Dnes sme si pre vás pripravili pištole. Pištole, elektropištole. Pani Elma v akcii. Slečná Elma. Slečná Elma. Počkaj, ja nemám optiku. My sme začali, ja nemám optiku. Teraz mám. Teraz som až pekný. Takže táto krásna Elma za zvýhodnených 50 € aj 90 centov bez DPH. Spolu so zrážkovou daňou, nie, transakčnou daňou. Transakčnú daň si zaplatíte zvlášť. Dvakrát. Takže donesli sme si pištoľ, donesli sme si dlhý kábel, čiernu krabicu a to je všetko. Áno. A teraz mi povedz... A všetko je to čierne. Všetko je to čierne, lebo máme radi čiernu a aj oranžovú. Takže orange in the new black. No, dobre, to je jedno. Takže ideme si povedať jednotlivé veci, čo sú vlastne. Takže táto pištolka je... Začnem opačne, čo je toto? Aha, no tak ideme káblom. Toto ste už videli minule, takže viete, čo to je. Pokračujeme. Nabíjačka na auto, no. Na elektromobil alebo hybrid. A minule sme tu mali takú vec, divno som to prepínal, bolo tam veľa prepínačov, bolo to také zložité a snažil som sa ti vysvetliť, že to je na kontrolu toho nabíjacieho stojanu alebo wallboxu. No. A aby to nebolo zložité, že niekedy stačí aj jednoduché, tak máš takéto pištol, nabijem. Tuto sa to zapína. Tuto. Počkaj. Piu. A Piu. možno aj tu máme kameru, aha. Ideme to ukázať aj sem. Piu. To je nejaké ťažké. Tak ale elektrikár, to nie je len taká jednoduchá robota, vidíš, že to je zložité. Áno, Ale posilňujete musím prsty. ukázať, že má to displej, aha. Vidíte na displeji dobre? Nie. Ale je tam 0 A, pozri. 0,0 ampér. No. Počkaj, nie 0,0 nič, ale iba 1,0. Ale tu svieti pri tlačidle, že connect, že pripojiť sa. Takže Tak sa pripojím. pripojíme. Poslúchame prístroje, tie vedia viacej ako my. Áno. A stále sme není pripojení. No ale ja musím aj gombík stisknúť, že connect. A napísal tu že connected a napísal mi, že dostupný prúd 8 A. Je to dostačujúci dostupný prúd? No, ona viac nedá. Dobre, super, OK. Ani mi nesmie viacej dať, pretože toto je nabíjačka určená domov do normálnej zásuvky. OK. A máš 16 amperový istič. Čiže nechcem od nej, aby mi dávala celých 16 amper, pretože na ten jeden istič je viacej zásuviek. A keby mi auto zožeralo všetku dostupnú kapacitu, tak by si tam zapla ešte niečo a bum, istič by letel. Môžete to doma vyskúšať, je to určite bezpečné. Áno, istič vyletí vždy bezpečne. No ale teraz dáme, connect sa nám zmenilo na charge, čiže nabíjanie. Takže zapnem nabíjanie. Nabíjačka nám zopla, že nám nabíja. Tu nás sa rozsvietila zelená guľôčka pri L1, lebo máme len jednofázovú. A tu nás si môžem zmerať tú nabíjačku, či mi tu dáva to, čo má. Teraz som prepojený vlastne na elektrickú sieť, čiže keď budem mať revízny prístroj, sem si ho môžem pripojiť, spraviť si revíziu, spraviť meranie. No a potom ukončím. Odpojí sa, vybavené. Takto jednoducho, keď mám elektroniku nejakú, si zapnem a spravím si to meranie na nabíjacej stanici. Áno, takže k tomu, aby sme vedeli, že či všetko funguje tak, ako má, nám stačí táto pištoľ Elma. Áno. Koľko pištoľ Elma stojí? Netuším. Super. Veľmi podstatná informácia, ktorú vám proste nedodáme. Tak, ale pozri, dá sa tu nastaviť jazyk. Sprák. Áno, presne to si chcem určite nastaviť. Ty nevieš sprákovať? Ja mám veľmi zlé skúsenosti s nastavovaním jazyka, hlavne keď nechťa sklikneš nejakú, že španielčinu, alebo náhodou klikneš na čínštinu, tak potom už absolútne netušíš, kde si, čo si. Ale vieš, a chcem to dať naspäť do tovarenských nastavení. Ale ja ti niečo ukážem. Keď to mám takto, asi môžem chytiť mobil. Inak volá sa to Viking 2. Čiže dvaja vikingovia. Uh-huh. Mám tu jeden, a on mi to píše aj na mobile. Takto. Áno, to, čo drží v rukách, je telefón. Ale? Sme v 21. storočí a toto je telefón. Čo je podstatné? Pozri sa tu. Frekvencia 1 kHz. Prečo je to podstatné? Kontroluje to, že ozaj frekvencia, ktorú posiela tá nabíjačka, je správna, nerozchádza sa mi, nepláva. Čiže toto by som zobral, aj v prípade nielen revízie, ale toho, že niekto by sa sťažoval, že bol som u vás nabíjať a nefungovalo mi niečo na aute. Tak veľmi jednoducho je prísť tam s druhým autom a vyskúšať. Moje auto to nabíja, vaše auto to nenabíja.
Kde je problém? U mňa ozaj nie, moje auto to predsa nabíja. Ale táto vec ti povie, aj bez toho, aby si tam prišla s autom, že je to v poriadku, nie je to v poriadku. Prípadne ti povie, že čo je problém. A vieme si nasimulovať chybu? Vieme si nasimulovať chybu. Dáme stop, menu, tuto je výber kábel, pilot fail. Takže spravíme chybu pilotného signálu. Šup. A máme tu chybu, spravili sme mu chybu. Takže vieme, že nabíjačka funguje správne, pretože reaguje na to, že či sa nabíja a či tam je chyba. Áno. V takom zjednodušenom revíznom pohľade. Iba 2 veci sme skontrolovali. Čo ti ale stačí vo vzťahu k zákazníkovi, že áno, zákazník sa mi sťažuje, že mu nenabilo auto, skontrolujem si tú stanicu, nie je problém u mňa, stanica, alebo nie je problém v stanici, pretože stanica bola ochotná pustiť prúd, inzerovala dostupný prúd správnym spôsobom, koľko má. Riešte si auto. To je to, čo nechce nikto počuť. Ľahšie je to zvaliť na nabíjaciu stanicu, ako zaniesť auto do servisu. Tak. Ďakujeme. Stačilo, nie? Áno. No, tak vidíte, auto máte v poriadku.